Bož šťastia v horoskope hrá dôležitú úlohu pri posudzovaní celkovej prosperity človeka a v tomto smere niekedy dokáže úplne otočiť výklad. Pod prosperitou mám na mysli niekoľko vecí. Jednak je to spoločenské postavenie človeka, jeho úspech, jeho majetok a jeho zdravie. Môžete mať napríklad horoskop, v ktorom, ak by ste nezobrali do úvahy bod šťastia, javil by sa vám ako že patrí nejakému priemernému človeku. A potom zistíte, že ten človek je vlastne celebrita. Keď sa potom pozriete na bod šťastia v jeho horoskope, zistíte prečo. Pri posudzovaní celkovej prosperity hrá veľkú dôležitosť rozdelenie domov podľa rohovosti. Rohové domy sú 1., 10., 7. a 4. Ak v týchto domoch sú určité planéty, tak to zvyšuje prosperitu. To, čo budem vysvetľovať, sa vzťahuje na systém domov celých znamení a v tomto systéme každé znamenie predstavuje jeden dom a prvý dom je to znamenie, v ktorom je ascendent. Ak je slnko alebo mesiac v jednom z rohových domov a hlavne v prvom a v desiatom, pretože tie sú najsilnejšie, tak je to znakom prosperity. Ideálne je, ak je v nočnom horoskope rohový mesiac a v dennom slnko, ale keď sú obidve tieto planety rohové, tak je to samozrejme najlepšie. Ako príklad je tu horoskop Warrena Buffetta, jedna z najbohatších ľudí na svete. A môžete vidieť, že slnko je tu v 10. dome a mesiac v 1. V horoskope Billa Gatesa je mesiac v 10. dome a je narodený v noci. Ak sú v rohových domoch Venuša s Jupiterom, čo sú dobrodejovia, tak je to na celkovú prosperitu tiež priaznivé. Ideálne je, ak je v nočnom horoskope Venuša rohová a v dennom Jupiter, ale keď sú obaja, tak je to ešte lepšie. To je príklad Bena Afflecka, ktorý má Venušu v 1. dome a je narodený v noci. V horoskope známej herečky Drew Barrymore máme Jupiter, Venušu aj Slnko v 10. dome. Ak sú ale v rohových domoch Škodcovia, čo je Mars a Saturn, tak to prosperite škodí. Najhoršie je, ak v dennom horoskope je Mars rohový a v nočnom Saturn. Týmto som vysvetlil jedno z dôležitých kritérií, ako posudzujeme celkovú prosperitu v horoskope. Možno, že sa teraz ale pýtate, čo s tým má bod šťastia. Jedna vec je, že ak je bod šťastia rohový, tak je to prospešné na celkovú prosperitu. Keď sa vrátime k horoskopu Warrena Buffetta, tak vidíte, že bod šťastia je v 4. dome, čo je rohový dom. Podobne u Bena Afflecka vidíme, že bod šťastia je v 10. dome. Ďalšia vec je, že bod šťastia je v podstate ako alternatívny ascendent. A keď sa nachádza v nejakom znamení, tak vlastne od neho môžeme odvodiť nový systém domov. Napríklad v tomto horoskope nech je bod šťastia v 11. dome. Potom 11. dom je vlastne prvý dom od bodu šťastia. A 12. dom je druhý dom od bodu šťastia. A ascendent a prvý dom bude tretí dom od bodu šťastia a tak ďalej. A v tomto prípade nás ale zaujíma hlavne rohovosť. To znamená, že nás zaujíma prvý dom od bodu šťastia, štvrtý dom od bodu šťastia, 7. a 10. dom od bodu šťastia. A zase najdôležitejšie budú 1. a 10. dom od bodu šťastia. Na tento nový systém domov môžeme zase aplikovať to, čo som hovoril o rohových planetách. Ak bude mať teda niekto slnko alebo mesiac v rohovom dome od bodu šťastia, tak to bude prospievať celkovej prosperite. A zase to, čo som hovoril predtým, v denných horoskopoch bude lepšie, ak to bude slnko, nočný mesiac a ideálne obidve naraz. A to isté sa vzťahuje na dobrodejov Venušu s Jupiterom, že prospievajú prosperite v tých rohových domoch od bodu šťastia a Mars so Saturnom v týchto domoch budú prosperite škodiť. Keď sa vrátime zasa k horoskopu Warrena Buffetta, tak môžeme vidieť, že mesiac so slnkom nie sú len v obyčajných rohových domoch, ale aj v rohových domoch od bodu šťastia. Pretože bod šťastia je v rybách, čiže keď počítame znamenia, tak toto je 7. dom a toto je 4. dom od bodu šťastia. Keď sa vám v nejakom horoskope nakopí veľa znakov prosperity, tak potom môžete čakať naozaj veľmi veľkú prosperitu. Navyše v jeho horoskope Mars so Saturnom, ktorí by potenciálne mohli škodiť prosperite, nie sú v rohových domoch ani v rohových domoch od bodu šťastia. V horoskope Cameron Diaz je prvý znak prosperity to, že má Venušu v prvom dome a je narodená v noci. A druhý znak prosperity je to, že keď sa pozrieme na bod šťastia a rohové domy od neho, čo sú vlastne škorpión, vodnár, pík a lev, tak tu nachádzame mesiac a keďže je narodená v noci, tak je to ešte lepšie. A navyše Škodcovia, čo je Mars so Saturnom, nie sú v rohových domoch, ani v rohových domoch od bodu šťastia, čo je tiež pozitívne. V horoskope Toma Hanksa, keď sa pozrieme na rohové domy od bodu šťastia, čo sú váhy Kozorožec, Barán a Rák, tak vidíme, že v 10. dome od bodu šťastia sa nachádza Slnko,
čo je znakom prosperity. Keď sa pozrieme na obyčajné rohové domy, čo je prvý, tu je Jupiter, v desiatom je Venuša. Je tu síce Mars cez deň v rohovom dome, ale keď sa na to pozrieme ako celok, tak prevládajú pozitívne veci. Vo väčšine horoskopov totiž to nachádzame zmiešané indikácie. To znamená, že v tom prípade musíte pozerať na to, či prevláda to dobré alebo to zlé. Protikladom k rohovým domom sú padajúce domy. To znamená, že to je 12., 3., 6. a 9. dom. A v týchto najhoršie sú 12. a 6. V týchto domoch je to naopak, čo sa týka prosperity, ako som hovoril, rohových domov. To znamená, že ak bude v padajúcom dome slnko alebo mesiac, tak je to znakom nízkej prosperity. Podobne, keď je tam Venuša s Jupiterom. Ale keď je tam Saturn s Marsom, tak tie škodlivé planety sú slabé, takže je to vlastne pozitívne. Keď sa pozrieme na horoskop Joea Bidena, čo je súčasný prezident Spojených štátov, vidíme, že mesiac je v 6., slnko je v 12. a Venuša je v 12. Saturn je navyše v rohovom dome, tak ako to môže byť horoskop prezidenta Spojených štátov. Odpoveď na to dávajú práve rohové domy od bodu šťastia. Čiže bod šťastia je v Bíkovi a vidíme, že tu je mesiac v rohovom dome, slnko a Venuša. Ďalší podobný príklad je horoskop Bruce Leeho. Čiže tu vidíme, že slnko je v rohovom dome, čo je znakom prosperity, ale zvyšné planéty sú všetky v padajúcich domoch. Ale keď sa pozrieme na rohové domy od bodu šťastia, či bod šťastia škorpiónovi, a tu máme mesiac, Venušu, máme tu aj Jupitera, sú to síce aj škodcovia, ale keď si to zoberieme ako celok, tak prevláda to dobré. To, čo som vám teraz vysvetlil, je v podstate taký základný koncept, ale sú tam ešte ďalšie pravidlá. Spomeniem jedno, ktoré sa mi zdá veľmi dôležité. Ďalší zo znakov prosperity je, ak je vládca ascendentu v rohovom dome. Čiže napríklad, ak je ascendent Bíkovi, Bíkovi vládne Venuša. Venuša vládne ascendentu a ak je v prvom alebo v desiatom dome, alebo v inom rohovom dome, tak to celkovo prospieva prosperite. Niečo také môžeme vidieť napríklad v horoskope Billa Gatesa, že má ascendent v rakovi vládne mesiac a ten mesiac je v desiatom dome. Tento princíp sa vzťahuje aj na bod šťastia a domy od neho odvodené. To znamená, ak je vládca bodu šťastia v rohovom dome od bodu šťastia, tak je to tiež známkou prosperity. Napríklad v tomto horoskope je bod šťastia v rybách, kde vládne Jupiter. Ak by bol Jupiter napríklad v 10. dome od bodu šťastia, tak je to známkou prosperity. Tu existuje jedna výnimka. Ak je bod šťastia v znamení, kde vládne škodca, napríklad v Baranovi vládne Mars, a tento Mars je v rohovom dome od bodu šťastia, čo by bežne znamenalo poškodenie prosperity, tak v tomto prípade to tak nie je. Vráťme sa k horoskopu Billa Gatesa. Bod šťastia je vo Vodnárovi, kde vládne Saturn. Saturn je škodca, ale je v 10. dome od bodu šťastia. Čo by bežne znamenalo poškodenie prosperity, v tomto prípade to tak nie je. Keď sa navyše pozrieme, aké ďalšie planety sú v rohových domoch od bodu šťastia, tu máme Venušu v noci, Slnko a Jupiter, tak je jasné, že tá prosperita je veľmi veľká. Vrátim sa ešte k horoskopu Bruce Leeho. Bod šťastia je v Škorpiónovi, čiže Škorpión je prvý dom od bodu šťastia. Vládca Škorpióna je Mars a ten je v prvom dome od bodu šťastia, čo som hovoril, že je znakom prosperity. Čiže bežne by Mars v prvom dome od bodu šťastia znamenal poškodenie prosperity, ale v tomto prípade je to opak. Okrem tohto pravidla sú tam ešte ďalšie, ale v tomto videu sa obmedzím len na toto. Ale je to v podstate veľmi dobrý základ, s ktorým sa už dá niečo robiť. Ak chcete podporiť toto video alebo tento kanál, tak dajte like, napíšte akýkoľvek komentár alebo zdieľajte toto video s ľuďmi, ktorých by mohlo zaujímať.